Prihovára sa k vám Guuno Anonymous. Drahí Slováci, rýchlo skoncujte s vašou vládou. Je to nepodarená banda, ktorá vám iba prekáža, všetko rozkráda a nič nerobí. Sú to zlodeji a podvodníci, darmožráči a nanič hodníci s Ficom na čele. Ak sa nevzpamätáte čo najskôr, môžete si to akurát hodiť. Aj na to už pomáli zabudnite. Ak ste to neurobili doteraz. Ešte ste sa neobesili, ak nie, urobte to veľmi rýchlo. Lebo za chvíľu sa bude vyberať prenájom za konár. V parlamente je návrh na schválenie zákona o prenájme stromov a dĺžka visenia na ňom. Dopredu si budete musieť zaplatiť dodatkové služby. Ako je zvesenie z konára a prevoz na predom nahlásené miesto. Povolenia na obesenie a prenájom konára budú mať na starosť obce. Poplatok sa bude pohybovať od 250 až 500 eur, podľa lokality a druhu stromu. Sú pripravené množstevné zľavy. Pokiaľ sa rozhodnete obesiť celá rodina, alebo skupina, tak dostanete prednostný strom, s dostačujúcim počtom konárov a príslušne hrubým kmeňom. A preto v dotazníku na prenájom stromu, alebo konára taktiež bude nutné uviesť váhu každej osoby. Ak nemáte dosť financií na obesenie, dostanete mimoriadnu pôžičku, ktorú vám musí podpísať 10 ručiteľov. 10 preto, aby niekto ostal na splácanie. Ak by sa do doby vyplatenia pôžičky väčšina ručiteľov tiež obesila, budú sa rozosielať formuláre na čestné prehlásenia, kde sa každý občan Slovenskej republiky zaviaže, že sa neobesí bez zaplatenia príslušných poplatkov. Občan, ktorý sa obesí bez povolenia, tak príslušné poplatky zaplatia a pozostali aj s pokutou, ktorá činí 1000 eur. Ak má občan vysokú životnú poistku a zatiaľ z nej nečerpal, môže predom poistku prepísať na štát a jeho obesenia náklady s tým spojené uhradí štát. Ale v takomto prípade štát po uhradení potrebných nákladov zvyšok poistky pozostalým nevráti a pokiaľ je poistka dosť vysoká, tak takýto občan bude braný ako VIP člen. A po predošlej dohode sa môže prísť obesiť pred parlament. Na poslednej ceste ho odprevadí miestny harmonikár, ktorého tiež vyplatí štát z vašej poistky. Zákon začne platiť do konca októbra 2012, ale stromy a konáre si môžete prísť zarezervovať už dnes. Tento zákon je pripravený vládou Roberta Fica pre občanov Slovenska ako darček tohtoročným Vianociam, ktorých keď sa nebudete chcieť dožiť, tak môžete túto možnosť využiť už 1. novembra 2012. A ako dobrý prejav vôle slovenskej vlády, prvých 1000 občanov sa môže obesiť na náklady štátu. Sponzor tejto akcie je Penta. Týmto vám slovenská vláda už dopredu praje príjemný posledný zážitok. S podpisom za predaná, hnusná, upírska a skorumpovaná vláda Roberta Fica.